Dobrý večer, prajem. Host dnešného interviu Z1 v tom má celkom jasno. Tak schválne. Najviac si váži svoju manželku. Na jeho najhoršiu vlastnosť sa vraj máme spýtať, hádajte koho, no manželky. Najlepší spôsob odpočinku je byť s rodinou na dovolenke a ideálna dovolenka je byť s rodinou. A najhoršie jedlo? Samozrejme, zje úplne všetko. Tak buď sa manželky veľmi bojí, alebo, a to asi najskôr, ju má hrozne rád. Vítam milovníka kníh Štefana Cvajga, rajčatovej polievky, Izraela, ale predovšetkým filmového režisera a dokumentaristu Mateja Mináča. Dobrý večer, Matej. Dobrý večer. Matej, ja som počul, že tu v Čechách máte také problémy s tým háčikom na E. No to nevedia pochopiť, že ako sme to na Slovensku urobili, že sa zaobídeme bez háčika. Je to mäkké a chyba tam háčik a posledne som bol v Národnej banke a proste napísali mi tam ako vždy háčik a som odišiel a po dvoch hodinách, ja som už bol niekde pri Brne, mi volali, že katastrofa, že mi tam nechali katastrofa. Ten háčik a že to sa snad tá Národná banka ako zrúti, lebo že to je všetko je neplatné, čo sme podpísali, že sa musím vrátiť. Takže. Matej, môjim najväčším problémom je, ako sa tu dnes s vami budem baviť o vás a nie o mužovi, o ktorom ste natočili niekoľko filmov, o Sérovi Vitonovi. Je pravda, že tento človek zachránil a ovplyvnil stovkám židovských detí životy, ale ovplyvnil ten život aj vám, nie? Tak to je v podstate, ja som vyštudoval hranú režiu na Slovensku v Bratislave s tým, že budem robiť vlastne Woody Allenovské komédie a nikdy v živote ma nenapadlo, že by som do niečoho takéhoto zaviazol a robil som taký film, volal sa Všichni moji blízci, ako a to boli na základe spomienok mojej mamy a získali sme dokonca na to takého veľkého francúzského koproducenta, Pandoru film a všetko vyzeralo úžasne, ale koproducentovi sa nepáčilo, že nám ten film končí v Osvietimi, ako, a že kto na to bude chodiť, no, do Osvietim, to je strašné, ako. Takže musíme dokončiť ten film tak, ako pred ešte vypuknutím druhej svetovej vojny. No a tým, že ja som robil troška dokumenty a tak, a som mal problém vlastne vymysleť to, ako to zostaviť ten scenár, hrozne ma lákalo, že by tá Pandora film dala do toho peniaze. Tak som hútal a až nakoniec som sa rozhodol, že najlepšie niekedy je, keď použijete realitu, ako skutočnosť, aj do fikcie a tak. A požičal som si v knižnici takých 50 knižiek o tých osudoch rôznych ľudí a ako sa zachovali. A natrafil som na toho Vintona a nikto o ňom vôbec nič nevedel. Ako, keď ste vtedy na internete klikli Vinton, tak sa neobjavilo zhola nič. A čo bolo ako zvláštne je, že ako som postupne prenikal do toho a zistil som, že on skutočne existuje, že to nie je len nejaká figura ako historická, ako z 30-ročnej vojny, alebo tak, ako, že ten človek žije, že má adresu, že sa dá s ním stretnúť, tak som zrazu ako pochopil, že by to bolo ako nejaké také divné, že takýto fascinujúci človek, nikto o ňom nič nevie a že vlastne by zomrel bez toho, že by to bolo zaznamenané. A tak sa vlastne začal taký náš vzťah. A nemáte vy tak trochu strach, že tie filmy o tom Vitonovi, ktoré vás preslávili vlastne, alebo teda jeho samozrejme a ten jeho čin po celom svete, že to je taká silná téma, že už vlastne vo svojej profesionálnej kariére režisera už takú silnú tému nenájdete? Nemáte taký strach z toho? Ten Vinton je, to spracovávam vlastne určitým spôsobom proti svojej vôli, pretože ja sa ho chcem zbaviť. Už sa ho chcete zbaviť? Strašne sa ho chcem zbaviť, ale a čím viac sa snažím, tým horšie sa mi to darí. No a on má už 100 rokov, teda mal 100 rokov a myslíte si, že je to taká odmena od Pána Boha za to, že urobil to, čo urobil? Tak
je to skutočne taký, možno, že by sa to dalo takým metafyzickým spôsobom ako vysvetliť, že prečo vlastne má už teraz tiahne na 101. rok, ale on nie len, že akože sa dožil, ale on ten život užíva, pretože pre ňo je ten život ako dobrodružstvo. On pred mesiacom lietal ešte na ultraľahkom lietadle. Pred mesiacom? Sám? Nie, tam má teda jedno, čo ho ako doprovádza, ale ako robí to každý rok. Ako, a teraz, keď mal tých 100 rokov, tak mal toľko oslav, bolo 5 tých veľkých oslav, že vlastne to nestihol. A jeho tie oslavy nebavia, tie oficiality, jeho baví také všeličo. Proste skúsiť nové, čo ešte ne... Počúvate ma, Matej, a on, to, že sa vlastne preslávil na celom svete, zmenilo ho to nejako? Tak musím povedať ako jednu vec, že keď sme na začiatku, ako, tak bol skromnejší, ako trošička. Užíva si tú slávu. Ale on strašne je ľudský a strašne je vám s ním dobre, keď ho stretnete, pretože on hovorí, že škoda, Maťo, že si ma vlastne neobjavil skorej, lebo teraz už mi všetci zomreli. Ako, s kým to mám užívať? Manželku nemám, priatelia, mám vlastne len tie zachránené deti. Ako, ale že keby si to mal si to urobiť pred 20 rokmi, tak som dostal vyhubované. Ako. A hovorí on niekedy o tom, čo vidieť teraz v časti Európy, vidieť to v Čechách, na Slovensku, také prebudenie tých fašizoidných hnutí. Vníma to nejako? Čo jeho strašne baví aj politika a všetko. Ako, no hrozne to vníma, hrozne by to chcel zistiť, ako to všetko dopadne a že chce tam ešte, aby ho tam chvíľu tu nechali. A hovorí, že tá situácia nikdy tak nebezpečná nebola ako vo svete, ako je teraz. Že je to dosť katastrofálna situácia je. Ako sa vy oslovujete? Týkate si? No v angličtine není týkanie, ale ako ja si myslím, že si ako týkame. On hovorí Maťo a hoci kedy mi zavolá, keď niečo potrebuje, tak on je ako je úplne normálny, ako tak strašne zábavný. On nevie nič povedať tak obyčajne, ako takže je s ním ako zábava a o čom vôbec nechce hovoriť je o tej záchrannej akcii, lebo tu nepovažuje za dôležitú, lebo to robí len 9 mesiacov. Má nejaké také slabosti, čo viem, že ženy alebo chlast? Lebo tak niekde som čítal, že ženské... Chlast neviem, to som nevidel, lebo to maximálne pije griotku, tej sa hrozne teší, keď mu donesieme. Lebo to si pamätá ešte vlastne z Čiech, keď tu bol z 39. Ale ja myslím, že on bol pekný muž a mal tu aj teda takú nejakú aféru, o ktorej mi nie celkom chcem hovoriť. Ako mal takú švédku, s ktorou ako vlastne... Dostal 25 detí von a ona vlastne pracovala pre gestapo a bola nádherná, mi hovorila, mala dlhé nohy a také dlhé vlasy, blond. Vítom zachránil veľa detí, ale v podstate by sa dalo povedať však, čo urobil. Nič neriskoval, vyviezol tie deti von, hej. Ale ten jeho príbeh presahuje predsa len do dneška nejako, nie? Práve, že on nie je ako taký ten hrdina, ako, že on je ako obyčajný človek a vlastne hoci kto v tej dobe mohol niečo podobné urobiť. A keď sme to zistili ako v Jady Vašem, ako v Izraeli, tak vlastne nikto neurobil nič ako také podobné. Alebo, čo by, pretože on vyvážal tie deti v 39., kedy vlastne ešte nebolo vôbec jasné o koncentrákoch Dobre, nič. Dobre, ale napríklad na Slovensku žili ľudia, iste aj v iných krajinách, ktorí zachránili Židov, možno nie toľko, a riskovali ďaleko viac. Prečo sa o nich nehovorí? Prečo si myslíte, že je to tak? Pretože ten príbeh toho Wintona oslovuje každého, pretože tým práve, že on je obyčajný. Tým, že on nie je hrdina. On nevyťahoval ľudí z ohňa a nebol Schindlerom, ktorý v podstate buď tých ľudí pošle preč z tej svojej továrne a nechá ich zahynúť alebo ich zachrániť. Ale Wintón, vlastne ako ste hovorili, takom bez nejakého vážneho ohrozenia urobil niečo, čo mohli urobiť tisíce ľudí, ale on to urobil a každý si uvedomuje, kto sa zoznámi s tým príbehom, že vlastne aj dneska môžeme rôznym veciam zabrániť a stačí tak strašne málo niečo urobiť ako on. Nikyho rodina, ten film je síce o ňom, ale je iný. V čom je iný?
Tak ako som hovoril, aj s Patrikom Pašom, s ktorým robím ten film, my sme sa tej témy už chceli zbaviť, som urobil všichni moji blízci o tom taký film, potom som urobil Sílu lidskosti, to je ako dokument, lenže čo sa stalo, ten príbeh sa stal slávny. A čo nás najviac ohromilo je, že deti strašne začal oslovovať, a to nie len u nás, ale po celom svete, Spojených štátov, Austrálii, Novom Zélande, kdekoľvek. A tie deti nám začali písať, čo oni vlastne pod tým vplyvom ako robia. A sme si ako uvedomili, že my môžeme točiť rôzne iné veci ako rozprávky, komédia, tak, ale tá vec sa deje teraz. Vinton žije. Ten príbeh naberá svoju súčasnú... A v čom je iný teda ten film? No, je mimo toho, že ten príbeh teraz obsahuje radu ďalších faktov, ktoré vôbec neboli známe, keď sme začali na tej téme pracovať, tak zároveň je tam ten aspekt tých mladých ľudí, ktorí... A tam sú aj nejaké hrané scény, hej? Áno, áno. No to sme... A vy údajne tam chcete osloviť, alebo ste možno už oslovili aj známe osobnosti, ja neviem, Paula McCartneyho. Už ste to urobili? Ako historické, ako z 30-ročnej vojny, alebo tak, akože... Niekoľko filmov o Sérovi Vittonovi. Točíme, jak to funguje? No, v podstate, ako s veľkými osobnostiami sa robí najjednoduchšie. Ako, áno, asi tak to funguje, že napíšem jednostránkový list. Ako, a Dalaj Lama súhlasil? Áno, pretože ten príbeh, a nie teda len on, máme tam Elie Wiesel, máme tam Christian Amanpour. Čiže bez problémov to ide. Áno. Matej, vy ste sa vďaka tomuto filmu... A už ich ani nechcem tie viac tých osobností. Ja by som ich mohol mať ešte ďaleko viac. A už nechcete. Ale pretože niekeď nejaké 7-8 ročné dieťa povie, čo urobilo pod tým vplyvom toho príbehu, je tisíckrát silnejšie ako v podstate Paul McCartney. A vy ste sa vďaka tomu filmu dostali aj k mocným tohoto sveta. Aj s Billom Clintonom ste vraj hovorili. No, Bill Clinton, to bol také dosť komediálne. Prečo? On bol na premiére toho filmu, ako Sily lidskosti v New Yorku. A si poplakal? No, to určite, ale tam problém bol, že sa to robilo na Broadway, ako v takom divadle pre 1000 ako ľudí. Oni sa, tí organizátori, hrozne báli, že sa to nevypredá. Hej. Tak pustili všetky lístky ako do predaja. No ale teraz sa stala ako katastrofa, pretože... Bill Clinton nemal kde sedieť. Presne tak, vážne? Ale nie len Bill Clinton, ale veľvyslanci, asi 23 veľvyslancov tam prišlo z Washingtonu. Tak si postavím. A starosta Bloomberg a tak ďalej, nemali ich kde vlastne usadiť, a toho starostu vymysleli, lebo ten už Clinton nebol vo funkcii, ale vymysleli, ale Bloomberg bol a on musel mať ochránku, tak vymysleli, že ho dali medzi požiarníkov. Medzi požiarníkov. A Bratislave bola anglická kráľovna a vtedy tam aj Sir Vinton bol. A vy ste tam boli tiež a vy ste s kráľovnou hovorili? No, to bolo také dosť zvláštne. Takto, celá tá vec s tou anglickou kráľovnou na Slovensku a s Nikým bola v tom zaujímavá, že v britský veľvyslanec, ktorý si to vymyslel, ktorý mimo iné videl 2012 film a ukázalo Tonymu Blairovi. A Tony Blair si spolu s ním dobre na tom poplakali. A dali vlastne Vintonovi ako séra. Tak si uzmyslel, že teraz on je tam veľvyslanec na Slovensku, Čo ukázať kráľovne, čo je lepšie ako Vinton, tak prišli ako deti z celého sveta ako, a Nicky je ako skutočne britsky poddaný, ako on tú kráľovnu ako musí mať, ako, no, tak sa dá povedať, a hrozne sa tešil. Ale není sa zase tak jednoduché s ním, pretože keď si pamätáte tú návštevu ako toto, na Slovensku tej kráľovne, tak ona musí navštíviť dve miesta. Ako. Teraz bol hrozný problém, ako Nickyho dostať do Bratislavy, lebo v podstate on sa bál, on by chcel najlepšie svoje lietadlo, ale nebolo, ako proste není. Tak sa ten britský veľvyslanec dohodol, že on poletí späť s kráľovnou že bude si tam moc s ňou trocha sa porozprávať. Pokecať. A teraz...
Ale kráľovna mala zastávku v Tatrách, ako nejaký hokejové... Áno, išla tam, tam som bol tiež. Pamätáte si to. No a teraz Nick, a oni hovorili Nikimu, že či chce ísť do kráľovna, on hovorí, že mňa hokej absolútne nezaujíma, ja nechcem hokej. No, že, ale takže v tom prípade, že nech počka v tom lietadle, zakiaľ ona to, že to bude rýchle. On hovorí, ale ja predsa nebudem, necestujem do Tatier na to, aby som čakal v lietadle. A jak to vyriešili? No museli, teraz celé to bolo tak zložité, lebo tam je ochrana a všelijaké tieto. Ako? No tak museli a ukázali mu Tatry. Ukázali mu Tatry. Lebo on je strašne zvedavý, on všetko chce vidieť a hrozne si to, mi hovorí Maťo, že výborne som si s ňou pokecal. A vy ste s ňou hovorili, alebo nie? No a tam bola taká večera. Áno, alebo nie? No ja iba poviem, čo toto. A v podstate všetkých tých účastníkov ako predstavili kráľovňa a ona dala ruku a s tým s princom a v podstate som jej niečo hovoril o Wintonovi a ten princ sa ma pýtal, že či tam celý ten štáb, tí fotografi, či sú to všetko moji ľudia. Takže to bolo všetko. Matej, vy ste Žid. Máte strach z budúcnosti? No, som po otcovi Žid. Som kresťan a po mame som ako Žid. Žid. A cítite sa byť kresťan alebo Žid? Ja myslím, že to nie je dôležité. Nie je to dôležité. No, dobre, ale každopádne, musíte mať sebe zakódované niečo z tej minulosti, to, čo sa odohralo, čo sa stalo Židom. Máte vy strach z tej budúcnosti? Vy osobne? Tak ja som o tom vôbec nič nevedel. Mama o tom nikdy nič nehovorila moja, ako, lebo ona bola vo Osvietime, keď mala 13 rokov a vlastne úplnou náhodou ako prežila. A takto, že keď to teraz trošička ako do tej látky vlastne ako, ale ja skutočne som to nechcel nikdy ako robiť, tak ako prenikám, tak tie hysteria sa opakuje a tie tendencie sú silné, ako všelijaké fóbie nacionalistické. A keď to ako, vidíte, aj vás zamrazí trošku? Napríklad vôbec si neviem predstaviť. Tá situácia, ľudia sa tvária ako, že nič, ale to, čo sa deje v tom Iráne, ako ľudia chcú žiť, keď tu bude Irán hádzať cez teroristov po svete, všade v západnej Európe, ako atomové bomby a však úplne veď tu zničí život a nikto nič nerobí. Ako, tak to a ľudia hrozné. Sú ako vždy ľahostajní, vždycky sa s tými, ako, to ja nechcem teraz politizovať. Ako, ale... A prečo si, Matej, myslíte, že v ľuďoch, aj vo mne, je niečo také, že ani to nechceme a vidíme za všetkým také, že židovské sprisáhania a proste keď sa povie, že Žid, tak hneď tak spozornieme. Čím to podľa vás je? Lebo samozrejme, nie je to pravda, ale je to nejako v nás. Tak ja neviem, to sú také veci ako nejaká otázka nejakej závisti, alebo ja nerozumiem, ale rozhodne všetky také tie teórie nejakých sprisahaní a komplotov, a nielen židovských, ako sú ako väčšinou 99% hlúposti a ľudia si vlastne nejaké svoje komplexy tým, ako, že prečo oni niečo v živote nedosiahli, tak vysvetľujú to. Ja som čítal o vás a aj viem to, že vašim snom alebo cieľom je točiť komédie a rozprávky, ale mne to ako si k vám nepasuje. Ja neviem, vždy som vaše meno spájal s inými vecami. Čo teraz pripravujete? Povedzte mi. Ako som hovoril, že ja skutočne mám, si myslím, určitý nejakú takú dispozíciu na humor. Ako sa hrozne mi to ľahko ide písať scenáre. Aha. Proste teraz ako by som rád už s tým sekol, keď mám ešte dva scenáre Wintonovské. A čo teda idete točiť? Rozprávku? No idem robiť rozprávku. Volá sa Šťastný Smoliar. A je to o takom chlapcovi, iba jednu vetu, ktorý keď začne vyrábať rakve, tak ľudia prestanú umierať. Vy ste prečo odišli zo Slovenska? Hrozne mi vadil Mečiar, ale ja som vlastne neodišiel zo Slovenska, ja som išiel za svojím bratom do Kanady a podal som si papiere. A to trvá asi pol roka, dokedy vám to vybavia. A už ste zostali tu. A že tu zastavím na chvíľu a u Feniča som začal robiť geny a tieto. Že tým ste sa živili, hej? No a hrozne, to bola fascinujúca doba po tej revolúcii, lebo ľudia boli strašne zvedaví. A už sa cítite ako Pražák?
ja neviem, či som Pražák, lebo ja hovorím všade slovensky, ako, lebo mi povedali, že aby som neprznil ako krásnu češtinu, tak som to uposluchol, ale ale je to, ako Praha mi hrozne vyhovuje, ako ľudia sú tu hrozne ústretoví, nikomu ne. Hrozne je nejaká dobré, že nejaká tu je minister vo vláde, ktorý hovorí slovensky a nikomu to na svete nepočul som, že by to vadilo. Ako. Tak spoločnosť je tu otvorenejšia. Vaša mamička je fotografka, dobrá fotografka, a píše knihy. A prečo ste sa vy nikdy nestali fotografom? Nikdy vás... No, mama chcela, aby som bol čašník. Ako, čašník? Ako toto všetko je pre ňu obrovské sklamanie. Ako. No lebo chcela, aby som sa mal dobre. Ako. Však sa máte, ne? No, že by som bol taký manažer hotela a tak ako trocha v biznise robil. A keď som dostal Emmy, ako, čo je taká televízna veľká cena, tak som jej volal, či si myslí z toho New Yorku, že stále, že mal som byť ten čašník. A on hovorí, no, myslím si, že áno. Keby nebolo Vitona a filmov, ktoré ste o ňom natočili, možno by dnes o vás nikto nevedel určite, alebo s vysokou pravdepodobnosťou by vás nepoznali vo svete. Matej, vy si rád užívate slávu? Čo sa týka toho Vintona, tam bol jediné také meradlo, bolo, že vlastne my máme schopnosť ten príbeh zakonzervovať ako filmári. Ako, a určitým spôsobom niekedy máte aj nejakú, ako je to také nabobrele povedať, ale je to ako aj povinnosť. Ako. Aj teraz napríklad, čo robíme tú Nikyho rodinu, tam sú fascinujúce príbehy a keby sme ich nenatočili. Jasné. A nezakonzervovali, tak všetko je preč, pretože tí ľudia za 3-4 roky priznajte sú preč. Priznajte sa mi, či si rád užívate trošku tej slávy. Ne. Vážne, ne. Ja to naozaj nepotrebujem, mňa to absolútne nezaujíma. Ani si nevystrihujete články? Nie, ja vôbec ani si nebudem pozerať toto. Ani toto si nebudete pozerať? Ani nezačnete vystrihovať články? Nie, že čo by som... Ja vám neverím. Nie. Keď prvýkrát vyšlo, že som robil gen a tak, a vyšiel taký malinký článok, tak to ste si prečítal. To som si vtedy nakúpil asi 20 čísel. Ako to má vtedy, ako má to... Ale ma to už vôbec nezbaví. Fajn. To bol režisér Matej Mináč. Ďakujem vám, Matej, že ste sem prišli. A to je možné, že to tak rýchlo skončilo? Tak rýchlo to skončilo. No a v pondelok tu kolega Tomáš Cikrt privíta hejtmana Juhomoravského kraja Michala Haška. Prajem vám peknú dobrú noc.